Vážení priatelia, milí Slováci, Slovenky, všetci na sociálnych sieťach. V prvom rade mi dovolte prihovoriť sa vám a zaželať všetko dobré, hlavne veľa zdravia, šťastia a dostatku v novom roku 2024. Prihováram sa vám prvýkrát z tohoto svojho mini štúdia, ktoré som si zriadil, a budem z tohoto štúdia vysielať a prehovárať k vám, tak ako v minulosti, len trošku inou formou a iným spôsobom. V čom tá iná forma a iný spôsob je a bude? No v prvom rade bude a je v tom, že už sa nebudem prezentovať na sociálnych sieťach, na svojich videách ako negramotný cigán, ako človek so 4 triedami ZDŠ, lebo mnohí z vás už veľmi dobre viete a veľa ľudí mi to vypisuje, že vedia, že to není pravda, že to není tak a že som dostatočne zdatný a inteligentný na to, aby som už toto svoje krytie odhalil, aby som už konečne vystupoval tak, ako je to potrebné, lebo mnohí s vysokými školskými titulmi aj 3 predmenom nedosahujú tých kvalít a poznatkov a vedomostí ako ten cigán. Takže to pre úvod. Vypočuli sme si pesničku typicky slovenskú. A čo vám chcem povedať? Chcem vám oznámiť, tak ako aj po inokedy som to oznamoval a vyjadroval sa k mnohým veciam, ohľadne toho, čo robím, dlhé roky, 10 ročia a posledné 4 roky sme založili organizáciu Národný snem jednoty Slovenska, ktorá má medzinárodné pôsobenie, aj medzinárodné kontakty a podporu. Máme svoje štruktúry po celom Slovensku, obsadené všetky okresy na Slovensku, všetky kraje. Máme svojich vedúcich predstaviteľov, ktorí sú sluhami a na tomto princípe hodnoty lásky pôsobíme všetci ako jeden duch lásky. Zjednotení a odmietame kráčať ďalej v systéme, ktorý sa nám tu natláča už niekoľko storočí, a to je tzv. Demokratický právny poriadok, ktorý je v podstate len otroctvom, a vy to viete veľmi dobre, že je to zlo, ktoré je skryté za maskou Ježiša Krista, za maskou lásky, a je to klamstvo. V súvislosti s tým, ako sa globálne veci odohrávajú a spolu s nimi aj vnútroštátne, sa chcem teraz vyjadriť v rámci toho, že my, občania Slovenskej republiky, ktorí sme takto sformovaní, zjednotení, v jednom šíku, v jednom duchu, už máme takú politickú moc, že dokážeme tvoriť kvalitných, národne, srdcom aj duchom orientovaných ľudí, sluhov, ktorí budú slúžiť občanom štátu Slovenskej republike a nie cudzím mocnostiam, ako ste to mali možnosť sledovať doteraz. To, že padol liberálny fašistický systém, není náhoda. Je to práve spôsobené tým, že sme sa aktivizovali a do vlády Slovenskej republiky sme poslali súčasnú vládnu koalíciu, ktorá by vôbec nevznikla, ak by neboli títo občania z Národného snemu jednoty Slovenska zvolili svojich poslancov cez národnú koalíciu do strany SNS, ktorá tvorí túto krehkú koalíciu. Boj pokračuje a veľmi intenzívne, vidíte to sami, o tom nebudem ani hovoriť.
máte možnosť to sami sledovať. Tento boj bude nelútostný a je nelútostný, škodí to nášmu štátu, národu a preto sme rozbehli projekt Slovenský národný plán záchrany SNPZ. Viete, aký symbol to je? Viete, že oslobodenie prebieha aj v rámci globálneho procesu pod značkou Z a vedie ho Rusko a nejedná sa o ukrajinskú vojnu proti Rusku, ale jedná sa o práve jadro svetovej mocnosti, ktorá toto zlo v rámci demokracie tzv. Plodí. Z toho dôvodu oznamujem všetkým, keďže máme pôsobnosť a možnosť vo vláde prezentovať tých politikov, ktorí toto dokážu zmeniť, a vyzývam politikov aj celú vládnu koalíciu, aby počúvala hlas ľudu, aby nás neoznačovali ako sprostých aktivistov, ako neriadené strely, aby nás nepreháňali ako ovce z jedného košiara do druhého košiara, viedli svoje vojny a porovnávali si svojich pipíkov. K tomuto sa my pridávať nebudeme, aj keď je to naša vládna koalícia, aj keď chceme, aby zotrvali, aj keď je to veľmi dôležité pre Slovensko. Nech si nemyslia, že nemáme ten potenciál a nemáme tú silu. Preto ich vyzývam touto cestou, aby začali počúvať tento ľud, aby začali komunikovať aj v rámci prezidentských volieb, aj potom v rámci volieb do Európskeho parlamentu. Takže nie je iba náhoda, že momentálne malinké Slovensko dalo na bradu Veľkej Amerike vo vnútri štátneho politického systému. Udržme si to, zdokonalujme to, upevňujme to a za týmto účelom robím aj toto vyhlásenie. Vyzývam ľudí, aby sa k nám pridávali do občianskeho združenia Národný snem jednoty, aby nás podporovali, aby sme rozširovali ešte viac svoje masy a riadili si svoj štát my sami, aby sme nepodliehali vôle a záujmom jednotlivcov politických strán, nech sú z ktoréhokoľvek spektra. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.